No teraz ma vidíš za kamerou za chvíľočku. Povedz mi, aby som ju nastavil. Vidíš ma od pol pasa hore? Vidíš ma celého, hej? Takže dám to vyššie, počkaj. Dobre, ale Nora, keď si sadne, tak len od pol pasa hore, čiže v podstate dáme to vyššie, hej, počkaj. No, teraz je to ako? Teraz to je, ako vrch gauča je vidno, hej? Takisto, ako to bolo. Teraz? Nič sa než nenilo. No, lebo to pozdenie, počkaj, ja nechám na ono. Teraz je to vyššie, nie? No a teraz vlastne by si mal vidieť záslok, to je dole. A teraz? Počkaj. Ja to vysuniem ešte vyššie. Teraz je tak, jak to bolo včera? No. A teraz? Ono to dojde k tebe. Teraz musí dojsť vyššie, lebo som posunul evidentne. Dobre. No tak nie sú otázky. Toto sú otázky, hej? Dobre. Dobre, čau. Ty ma musíš tam vidieť. No, ty sa to Hej. Ale vidíš ma tam? Poď, Lilika, poď rýchlo. Poď. Tak. Už som tam? Áno, už si. Počkaj, Lilika. Môžeš, ja to nevidíš. Tam je hore obrázok. Ale oni ťa vidia, už môžeš hovoriť. Len nejde. Takže som tam, hej? Hej. Takže vítam vás znovu na Facebooku, na online čete, môžete sa pýtať. Braňo mi bude čítať otázky, aby nám to išlo rýchlejšie. Takže môže začať čítať, ja budem odpovedať. Zajtra máme voľby, takže dúfam, že ste všetci pripravení ísť odvoliť. No poďme. Vieme, koho budeme voliť. Dúfam, že už každý rozhodnutý, že koho. Takže čítaj prvú otázku. No ešte taká čerstvá nová správa, ktorú som teraz dostal. Pán Baranek z agentúry POLIS odmietol zverejniť zoznamy. Čo na to hovoríš? Prieskumy odmietol. Pán Baranek zrejme preto odmietol zverejniť prieskumy, pretože som, tak ako som hovorila, v januári podala trestné oznámenie. Nebola to žiadna ani slovná hračka, ani nič. Podala som trestné oznámenie. Predvčerom mi volala prokurátorka, či chcem doplniť toto trestné oznámenie. Pán Beranek už k tomuto vypovedal písomne, ani sa osobne nedostavil a žiadala som, aby pán Beranek predložil všetky dôkazy na to, ako tento prieskum robil. Čiže som žiadala mená respondentov, žiadala som odpovede respondentov, lebo toto musí byť všetko zaznamenané. A som zvedavá, ako toto bude dokazovať, lebo ako som povedala, keď tie prieskumy, ktoré on uviedol vtedy, čo ja som si zapísala a sú aj niekde zverejnené, ja ich mám, tak budem žiadať majetkovú újmu od tohto pána. A bude sa mi musieť verejne ospravedlniť. A všetkým vlastne stranám, ktoré poškodil v tomto prieskume, pretože, ako som si všimla, niektorí Slováci normálne veria tomu všetkému, čo teda vidia v televízii, tak všetkému veria. Hej? Takže títo prieskumy sú skôr podľa mňa pre dôverčivých občanov, ktorí veria ešte stále tomu, čo povedia médiá. Toľko k mojej otázke. Tej otázke, teda k mojej otázke, k mojej odpovedi.
No, ďakujem všetkým, ktorí to sledujú, pretože si všimli, ak som nastavoval obraz a tak ďalej, že už to ide, som tu prvá a pekná sedačka a tieto veci. Tak vás poprosím, aby ste sa pýtali k aktuálnej situácii, pretože ja vás takisto poprosím, lebo mám tu návštevu dole, sú tu kandidáti, ktorí kandidujú v týchto voľbách, ja vás skutočne poprosím, aby ste sa pýtali veci, aby ste zbytočne nerozptýlovali a nerobili si z toho dobrý deň, lebo ja si myslím, že je to veľké gesto, že som dnes tu, že sa s vami rozprávam zo svojho súkromia a nerada by som proste sa uchylovala k nejakým takýmto veciam, že by som niekomu mala teda hovoriť, čo sa má pýtať. Pýtajte sa ma veci, buďte takí dobrí. Ďakujem. Dobrý deň, pani Mojsejová, pýta sa Marcel Lichner. Áno. Chcem sa spýtať, či zrušíte razítka, ktoré musí uchádzať o zamestnanie preukazovať na úrade práce, pretože to problém nerieši. Nebolo by lepšie, keby nezamestnaného úrad práce poslal na dohodnuté výberové konanie do nejakej firmy a tam by dostal potvrdenie. Aký máte názor, čo sa týka kriminality a znovu zavedenia trestu smrti za závažné zločiny, konkrétne brutálne vraždy? To sú dve otázky. Výborné otázky, toto sa mi páči. Čo sa týka tých razítok nezamestnaných, ktorí musia chodiť na úrad si potvrdzovať, teda musia sa každý mesiac hlásiť jak idioti a nosiť razítka, kde vieme, že každý si razítko zoženie. Ja som síce ešte na úrade práce nikdy nebola, ale viem, ako to chodí. Samozrejme, že to zrušíme, lebo to je znovu toto, čo ja hovorím. Zamestnávanie ľudí na úradoch práce, namiesto toho, aby vám oni hľadali prácu, vás zaťažujú s takýmito prkotinami, kde musíte každý mesiac nosiť razítka a hlásiť sa, určite toto zrušíme a ja si myslím presne, že tie výberové konania, keď urobíme to, že podnikateľom skutočne znížime odvody, zvýšime tú minimálnu mzdu, bude záujem aj o tie výberové konania, bude záujem aj o prácu a si myslím, že toto sa bude musieť eliminovať na úplné minimum. Alebo vôbec absolútne zrušiť. Ja si tiež som toho názoru, že skôr by mali byť tie výberové konania. Čo sa týka zavedenia trestu smrti, ja osobne, neviem, s našimi kandidátmi som sa o tom nebavila, ale ja osobne by som bola za. Ja by som bola aj, viete za čo? Za trest smrti, keď spreneverí politik viac ako 1 000 000 korún, odťať paprče. Toto by bol najlepší protikorupčný zákon, aby ste videli, že koľky by chodili bez paprč. Zurinda možno dneska by už nemal obidve ruky. Takže toľko k tej otázke. Ďalej. Ešte sa ten pán Liška, alebo Maťko Liška hovorí, že v Tesku majú akcie na lopaty, či ich majú začať nakupovať. Že majú v Tesku akcie na lopaty? No, podľa toho, ako budete voliť, ale ja si myslím, že tak, ako som sa už vyjadrila, pokiaľ by sme sa dostali do parlamentu, budeme to mať veľmi ťažké, lebo ja som zastrehla aj také otázky, že s kým vlastne by som chcela zostaviť vládu, alebo či si trúfam proti ním bojovať. To skutočne si fakt myslíte, že sa dostane do vlády Dzurinda alebo do parlamentu Saska a ja by som bola veľmi rada, keby sa do parlamentu nedostal ani Matovič. To skutočne si myslíte, že ľudia ešte po tomto všetkom budú voliť týchto ľudí? Tak keď to tak má byť, tak potom ja skutočne by som možno bola aj rada, keby som sa tam nedostala. Ja to teraz hovorím veľmi otvorene, pretože s takýmito ľuďmi nechcem ja robiť, tí vám nepodpíšu nič, s ničím nebudú súhlasiť a bude tu do Vianoc jedna veľká katastrofa, to vám hovorím. A ja sa vyjadrím dnes ešte vo videu aktuálne k včerajšej debate na Markíze. Peter Heil z Prešova sa pýta, ako chcete riešiť rozvoj pracovných miest na východnom Slovensku? Pretože môj názor je, aby sme začali vyrábať svoje slovenské výrobky a takisto investovať do vied, technológií, veď máme dostatok študovaných ľudí, či nie. Ináč s vami súhlasím, hlavne sa mi páči, že sa nehambíte povedať, čo si myslíte a držím vám palce. Takže ďakujem pekne, ďakujem. Ja som sa už k tým pracovným miestam vyjadrovala viackrát, ale zopakujem to, samozrejme, máte právo na odpoveď. Ja hovorím, ja si to, neviem, či si zle myslím, alebo dobre si to myslím, ale čo som to konzultovala aj s odborníkmi, aj s našimi kandidátmi, všetci sme sa jednoducho zhodli, že musíme našich podnikateľov podporiť, aby skutočne mohli
tie pracovné miesta vytvárať. Takisto si myslím aj o tom rozvoji na tú vedu a proste na tie slovenské výrobky. Toto Marek Ševica má skutočne v maličku, aby skutočne na Slovensku sa začali predávať slovenské výrobky, aby nám tu nezvážali zo zahraničia drahé triede veci, lebo to nie sú ani treťotriedy, to je odpad, za ktorými platíme nehorázne peniaze, nezdravá výživa, nezdravé výrobky, proste jednoducho toto skutočne na tomto si dáme záležať, tomu verte, keď sa dostaneme do parlamentu, skutočne v tomto vás určite nesklameme. Ďalej Michal sa pýta, študent gymnázia, pani Mojsieva, čo si myslíte o platoch europoslancov a vôbec poslancov? Myslíte si, že by mali dostávať také nehorázne peniaze? Ale táto otázka už nebola, ty to tam máš dobre, kedy bola tá otázka položená, tam to máš pred? Neviem, pýta sa teraz. Ale tam máš pred? To sa pýta teraz, sa spýta. Určite teraz? Áno, teraz. Lebo to už som mala. No tak sa spýtal ešte raz. Europoslancov, ja som sa vyjadrila k tomu, ja si myslím, že to sú prehnané platy, absolútne títo europoslanci, ktorí sú tam, ja som nepočula som akurát tu, neviem, jak sa volá, či Flašiková, či Beňová, či ako sa volá, raz vystúpila, čo si ju tam Smero donieslo v takých červených šatách, tam obľavená vysvetľovala, že niečo o akte, ja si myslím, že ona nevie, čo to je akta, že jednoducho v takejto podobe, aké akta je, že ju nepodpíšeme, toto bola celé jej vystúpenie na Slovensku, že teda oni ju nepodpíšu, že s tým nebudú súhlasiť, ale vedzte, že po voľbách ju oni podpíšu, pretože oni nemajú radi internet, oni nemajú radi internetových ľudí, oni majú radi dôchodcov, takže znovu vás ojebali. Jedine my nebudeme súhlasiť s akoukoľvek podobou akty. A ešte tam bolo, čo si myslím o platu. Takisto, ja som sa poslaneckého platu, v prípade, že by som sa dostala do parlamentu, viete dobre, že vzdala, bolo to aj na našej stránke, myslím to úplne vážne a myslím si, že tie platy sú prehnané. Na to, že poslanci v roku alebo vo volebnom období tam odrobili 67 dní, je to nehoráznosť. Je to nehoráznosť prvej triedy, vysmievajú sa nám do očí. Vysmievajú sa nám normálne do očí. Ja si myslím, že aj 150 poslancov je veľa. Ja keby sme dostali dostatok hlasov a bolo by to len na mne a na našej strane, my by sme aj tých počet poslancov znižili na 100. To je zbytočné. Aj 100 je veľa. My sme malá krajina a títo poslanci, si zoberte, ktorí tam boli, Lukáč a ja neviem, kto ešte, ani raz, ani jeden zákon, ani sa k ničomu nevyjadrili. Veď toto je, ja by som im jednoducho nedala plat, však vy keď prídete do roboty a nič neurobíte, tak ako jednoducho nedostanete výplatu, keď niekde vyrábate niečo. Takže ja by som toto určite zmenila. Na mňa to je príliš veľké sústo. Ďalej? Tu sa pán pýta, že na QONU je nám štatistický úrad. A to už boli včera tie otázky. Neviem, treba dávať otázky nové. To je všetko pred 25 hodinami. No to nemôžeš. Počkajte. Dobrať ďalších 70, dal som F5, nič. Včera 16.50. To nič. 60 ďalších, 18 minút. Treba sa pýtať teraz. Ale oni sa pýtajú teraz, len to dáva do poradia. To tam treba, Marcel, vymazať tie otázky, ktoré boli včera dané. Včera dáme, všetky otázky treba vymazať. To bolo treba vymazať tie otázky. Lebo to sú, ja si však mám dobrú pamäť. Všetko od včera mi dáva. Prestaň, Rino. Moment, chvíľku strpenia. Psi tu budú brečať. Posledných 10. Tak. Posledných 10 je pred 28 minútami. To je ono. To je tie razitka. Áno. A teraz to bola jediná otázka a potom už je pred 19 hodinami. To bola jediná otázka, ktorú ste teraz dali. Takže poprosím dávať otázky. Viac otázok nie je. Čiže len táto jedna? Táto jedna jediná bola otázka. Dobre, tak čakám na vaše otázky. Neviem, či si včera odpovedala, že ako by si riešila budúcnosť STV a Slovenského. To som odpovedala, áno, na to sme sa bavili na tú tému. Na špinavú predvolebnú kampaň? Áno, aj to som odpovedala.
špinavá predvolebná kampaň, to som odpovedala a ja si Čo myslím... hovoríte na stranu zelených? Strana zelených, dneska, asi ty si mi to vravel, ja som bola dnes na strane, takže nemala som možnosť sa to zaregistrovať, ale to je špinavosť. Ja som vám vtedy slúbila, že keby ma neviem kto oslovil za neviem aké peniaze, nikdy by som neurobila to, že by som dôveru svojich voličov presunula na inú stranu. Toto by som v živote neurobila. Dovolím si tvrdiť, že zelení, čo mali 0,01%, už nedostanú ani 0,01%, lebo takto vybabrať s voličmi a odporúčiť ich na stranu, ktorá dnes ešte nemá vôbec jasno, či tie podpisy, ako to s tými podpismi dopadne. Ja na ich mieste keby to boli čestní ľudia, normálne stiahnu kandidatúru. Aj tak, podľa môjho názoru, normálny človek ich nebude voliť. Normálny volič, ktorý chce niečo urobiť pre túto krajinu, alebo chce, aby sa niečo zmenilo, neverím, že bude voliť takúto stranu. Veď to je podvod na podvod od samého začiatku. Masirácia mozgov. Jednoducho normálne sa vysmievajú voličom do ksichtu. Veď ako tá masívna kampaň, to myslíte si, ako, že to je len tak, že to nikto ako nebude chcieť späť, veď to by bola sprosto si myslieť, ako... Neverím, ja proste neverím, že ľudia v dnešnej situácii, v dnešnom stave, v akom sa nachádzame, hodia hlas do urny tejto strane. Neverím proste tomu. Dobre, máme tu úplne nové otázky, takže Mišo Štefanov z Ekonomickej univerzity v Bratislave pred 40 sekundami sa spýtal. A ešte jedna vec. Som študentom Ekonomickej univerzity v Bratislave a platím za obed v študentskej jedálni 2,26 €. Obed pozostáva z hlavného jedla, polievky, je dotovaný štátom a aj školou. Ako je možné, že rodičia, ktorí sú podnikatelia na východnom Slovensku, vlastnia penzióny a tak ďalej za 3 € bez akejkoľvek dotácie v krásnom prostredí a ešte aj obsluhou? Neviem, čo sa chce spýtať. A v škole my študenti v trapnej školskej jedálni bez obsluhy, že vlastne ja viem, penzióne majú áno, za 3 €. dneska máš menu za 3 €, ja viem presne, čo chceš povedať. A oni majú na internáte za 2,26. Kto si tak... na tom do Riky robí zase zisk? Chcete aj toto zmeniť? No, na toto by sme sa určite... A toto presne, čo ty hovoríš, ja som si všimla, lebo predtým, lebo však aj my chodíme na obedy aj vo firme aj tak, predtým bolo menu za 100 korún, čo my chodíme tam, hej, za 3 €. A teraz už je 5 €, to len tak na margo. A samozrejme, že toto nie je úmerné tomu, keď niekto dostáva obed v školskej jedálni, aby za neho platil, neviem, do 3 €, kde už dneska, viem presne, o čom hovoríš, no ale tak ja som povedala jedno, lebo sa ma pýta, že či sa budeme aj týmto zaoberať. My sa budeme zaoberať, pokiaľ by sme sa dostali do toho parlamentu, ja som povedala, že máme určitý program, máme určité priority, ktoré chceme zmeniť hneď, aby to ľudia pocitili proste, že nás zvolili. A to myslím skutočne vážne, lebo ináč nudiť sa tam ja nejdem. Ja mám čo robiť. To je jedna vec. A druhá vec, že budeme svoj volebný program prispôsobovať potrebám obyvateľstva. Čiže ja túto komunikáciu s vami určite nekončím. Ja sa vás budem pýtať, preto sme aj robili ten online chat, my sme ho nerobili na 2 dní alebo na 3 dní, aby som sa tu ja s vami teraz pred voľbami vám tu rozprávala, neviem čo, ale chceme toto využívať na to, že takéto veci, ako si ty napísal, proste keď vás bude viac, budeme spolu diskutovať a určite s týmto budeme niečo robiť. Budeme svoj program prispôsobovať potrebám občanov Slovenska, to vám môžem tu čestne slúbiť. Ja som aj hovorila, chystáme aj, už máme hotovú aj Slobodnú TV, budeme tam mať správy, budeme tam všeličo mať, všelijaké novinky, ale pre mňa prvorade bude aj pre našich kandidátov, čo ja dennodenne prisluchujem, nemyslíte si, že nie. Budeme program prispôsobovať občanom Slovenska problémom, ktoré ich trápia, alebo nedá sa všetko vychytať. Ja teraz nesľubujem, že príjeme do parlamentu a začneme riešiť to, že obed v školskej jedálni stojí 3 €, takisto ako je to síce zaražajúce, aj to je problém, ale budeme musieť to riešiť potom spoločne. A ja si dám aj hlasovať, ja si dám aj ankety, ja si dám aj prieskumy a takto budem potom hlasovať. Tak budem hlasovať vtedy, keď sa poradím s mojimi voličmi a s občanmi Slovenskej republiky. Možno aj tými, ktorí potom až na to prídu, že koho mali voliť.
Takže toľko k otázke. Patricia Ovčáriková, inak ďakujem, teraz ste sa rozbehli v otázkach, sa pýta, pani Mojsejová, myslíte si, že zvládnete bojovať s takými gorilami, keď sú prešpikovaní všade, v každej bunke spoločnosti? Myslíte, že budete mať na to dostatok nervov? Inak vám držím palce. Ďakujem. Výborná otázka. To je presne to, čo som hovorila pred chvíľou. A ja by som vám rada položila otázku v dobrom. Vy si skutočne myslíte, že ľudia po tomto všetkom ešte ich budú voliť? Však sa modlíme dneska celý večer, čo ja sa ani nemodlím, aj budem sa. Toto nesmieme dopustiť, aby znovu títo ľudia sa ocitli v parlamente, ale to ja nemôžem ovplyvniť. To môžete ovplyvniť len vy. Musíte agitovať, musíte mobilizovať. Ja teraz nehovorím, aby vy ste mobilizovali, aby ma všetci volili, to vôbec nechcem títo, ale proste títo ľudia sa tam nemôžu dostať. Ja sa ešte dneska skutočne tvrdo vyjadrím vo videu a si tam poviem teda svoje a budem hovoriť občanom Slovenska, pretože ako máte právo na otázku, samozrejme, je to možno aj aktuálna otázka, ale normálne až teraz ma zmrazilo, keď ste toto načrtli, že by sa tí ľudia, lebo ja rátam s tým, že oni sa do parlamentu nedostanú. A možno každý normálny človek v tejto republike si to praje. Mal by si to prijať, lebo ide skutočne o našu budúcnosť. Ja síce deti nemám, ale vy máte, ja neviem, niektorí máte rodičov, to ako v takomto marazme skutočne máme žiť. Oni ďalej to majú riadiť, veď to bude katastrofa. Samuel Marco Macháč sa rozhovoril a na konci položil otázku. Ja snáď už ani nemám osobne žiadnu otázku, pretože na všetko ste mi odpovedali v priebehu mesiaca dostatočne, na všetko, čo som chcel. Nie ako ostatní politici, ktorí sa boja a vyhýbajú otázkam. Preto budem voliť číslo 25 a tlieskam vám. Pretože ste jediní, ktorí hovoria zatiaľ pravdu a odpovedali mi na všetky moje otázky. Myslím, že máte obrovskú šancu sa dostať do parlamentu a budem držať palce, lebo kto iný si to zaslúži. Ako sa hovorí, kto sa smeje naposledy, ten sa smeje najlepšie. Teším sa na výsledky. Pekný zvyšok dňa. Predsa taká podotázka. Čo plánujete spraviť s umelcami? Dáte možnosti mladým talentovaným ľuďom sa presadiť? Alebo vôbec plánujete viac peňazí pre kultúru? No, to je presne to, ďakujem veľmi pekne za podporu, to je presne to, čo hovorím, že my vlastne ten program, lebo toto my v programe nemáme, ja nebudem hovoriť, že máme program verejnoprávnej televízie alebo verejnoprávneho rozhlasu, nemáme toto v programe, lebo hovorím, sme sa snažili sústrediť na tieto body programu, ale to je presne to, že keď jednoducho padne takýto návrh z vašej strany, budeme sa tým zaoberať, my s tým absolútne žiadny problém nemáme a hovorím ešte tak, jak som povedala aj predtým, budem tu stále, pokiaľ bude o to záujem, pokiaľ ma do toho parlamentu dáte, tak tu budem a budem robiť toto, čo robím teraz. Ďakujem za všetkých umelcov, lebo som umelec aj ja na Volenove, takže ďalšia otázka, ktorú položil Ondrej Ondio Behuň. Čo si myslíte o tom, že Matovič si dal sám sebe otázky na detektor lží, členovi zo strany 99% ponúkol 30 000 eur za to, že pôjde na detektor lží? Myslíte si, že obyčajný človek, za ktorého sa Matovič vyhlasuje, si môže dovoliť len tak vyhodiť skoro 1 000 000 slovenských korún? Toto je presne to je presne tá manipulácia. Rozumiete, budú robiť šaškárne, budú sa hrať na obyčajných ľudí. To nie je obyčajný človek, to je, ja už, ako dávam si, hrízem do jazyka, lebo skutočne tento človek od začiatku traumatizuje spoločnosť, traumatizuje parlament, vyškrabal sa po Sulíkovom chrbáte. Prvé si pamätáte, je v tom zelenom tričku, čo tam rozprával pred kamerami, že mu ponúkli 20 miliónov uplatok, aby položil vládu. Pamätáte sa vy na to? To bolo hneď po voľbách. Furt niečo vymýšľa. Teraz chcel upriamiť na seba znovu médiá, tak si vymyslel detektor lží. Ako keď dával Pálka a týchto kadejakých ľudí na tú kandidátku, on si skutočne myslel, že sú to ľudia, ktorí niečo pre Slovensko spravia, veď oni tam všetci boli. Toto, čo ja hovorím, všetci tam boli 20 rokov, neurobili absolútne nič. Toto je teátro, toto je divadlo a ešte vo videu sa dnes k tomu vyjadri. Aj k Matovičovi. Výborne.
Pekné popoludne, chcel by som sa opýtať, pýta sa Samuel Gregorovič. Áno. Chcel by som sa opýtať, aký máte názor na školskú reformu a či s ňou niečo chcete robiť. Páči sa mi, ako viete povedať svoj názor. Ak voliť, tak číslo 25. Ďakujem za odpoveď. Norika, ideš. Ďakujem aj ja za otázku. Školská reforma. Všetci dobre vieme, ako marazme sa nachádza, lebo tu sa všetko nachádza v marazme. V akom marazme sa nachádza školstvo. Tento minister, ktorý teraz je, nemá ani páru. Možno, že ja viem viac, ako on, hoci tejto problematike sa nejak ja osobne nevenujem. Ale ja si myslím, máme na kandidátke pána doktora Žaka, ktorý prednáša na Univerzite Komenského. On by možno lepšie vedel odpovedať na túto otázku ako ja, ale ja poviem len svoj názor na školstvo. Školstvo chrlí ľudí, ktorí sa nevedia uplatniť. Zdieraj ich z peňazí, dávaj obedy, ako písal predtým, za 3 eurá a derie z nich peniaze. Ľudia vyjdú zo škôl, nemajú uplatnenie. A toto chceme zmeniť aj my. Ale lepšie, čo sa týka tej reformy, hovorím, nerozumiem, ja veľmi tomu neviem to tak odborne povedať, by vedel povedať Fero Žák a on skutočne je odborník, pretože tento človek, to ja vám musím povedať, odkedy skončil školu vysokú, je to lekár, nikde inde nepracoval, len na tejto univerzite stále prednáša. Takže je tam, ja neviem, koľko rokov, ja Fera nechcem nejak vekovo, ale strašne dlho, takže nejakých 30 rokov. Takže máme odborníka v tejto oblasti určite. Štefan Babika Naď zo Strednej priemyselnej školy Hutnickej sa pýta: ahoj Braňo, opýtaj sa Noriky, že ako vedia v zahraničí, napríklad v Nemecku, dať ľuďom plat za odrobenú prácu oveľa vyšší ako u nás, ale ten výsledný produkt má takú istú konečnú hodnotu, či ste v Nemecku alebo u nás. No. Ako u nás, kde je pracovná sila oveľa lacnejšia. Ako je to možné? Kedy sa to zmení, napríklad predávači v potravinách platy o ničom a potraviny také isté drahé ako v Nemecku. Nie je to na smiech. No. Prečo sme takí hlúpi, my Slováci? No, presne tak. Sme hlúpi, lebo my sme taký národ, my budeme pokorní, máme pokoru, my budeme až vtedy skúčať, keď už skutočne, ale ja tu nehovorím, akože, že nemám čo povedať. Budeme vážne na ulici. Toto tu speje. K tomuto to speje, pretože my nič nepovieme. A ja hovorím, to isté, máme najdrahšie potraviny, máme najdrahšie bývanie, máme najdrahšie PHM, platy máme najnižšie. Toto sa musí zmeniť. Musí sa to zmeniť. A ja hovorím, jediné riešenie je to zvýšenie minimálnej mzdy, naštartovať skutočne tú slovenskú ekonomiku, čiže výzvu ústretí našim našim podnikateľom nejako ich zvýhodniť. Predsa my nemôžeme zvýhodňovať Korejčanom obrovskými úľavami a obrovskými miliónmi eur. Za 950 pracovných miest, to uznáte asi všetci, na to netreba ani vysokú školu. Je toto normálne? Toto nie je normálne. A toto my zmeníme. Toto bude prvá raketa, čo tam bude strieľať. A ja sa nebudem pozerať ani naľavo, ani napravo. Ja potom budem ľudí hnať do ulic. Toto ako sa musí skončiť. A ja vám nehovorím srandy. Keď sa dostanú znovu do parlamentu títo mrdáci, ktorí sú schopní skutočne sa spojiť, len preto, aby si udržali fleky, kšefty a tieto záležitosti, tak vám hovorím, že ako je možné do piči, že aj Fico dopustili takúto minimálnu mzdu a takéto dôchodky. To ako je možné? Oni o čom rozprávajú? Čo oni urobili? Veď to sa vôbec nemení. Absolútne. Tí dôchodcovia sú na mar, majú 250-260 eurové dôchodky. Tak čo oni rozprávajú, že idú robiť? Čo oni rozprávajú? Nič neurobia. To nič neurobia oni. Za toto, že takto obobujú národ, by zaslúžili do piči 20 rokov basy. Za také ojebovanie. A už zase mám nervy. Lebo ja nemôžem sa už na to pozerať, ako čo toto robia s národom. A ešte normálne niekto pôjde a hodí tam listok. Tak keby som nešla voliť tú Mojsejovú, do piči tam hodím prázdny listok. Ale ich tam nehodím jednoducho. Peťko Žovčák z Technickej univerzity v Košiciach sa pýta: ešte by som chcel sa opýtať, prečo majú ľudia pracujúci v zahraničí podávať daňové priznanie na Slovensku a prečo sa to ráta do priemernej mzdy Slovákov?
No preto, lebo sú občania Slovenskej republiky. A zákon o daniach z príjmu hovorí, že každý občan Slovenskej republiky, to je jedno. Taký je zákon. Martin Martogalo, Slovak University of Agriculture, čiže vlastne poľnohospodársky človek. Áno. Dobrý deň. Myslíte si, že podnikatelia zamestnajú ľudí, keď bude minimálna mzda zvýšená na 500 eur, teda hoci budú mať aj znížené odvody, bude to predsa len vysoká suma, ktorá ich bude odrážať od zamestnávania ľudí? Ďakujem za odpoveď. Nebude, lebo ja som povedala z toho gro, ale ja vám to vysvetlím teraz bližšie. Podnikatelia budú mať znížené odvody a budú mať vyššiu minimálnu mzdu. Ja si nemyslím, teraz máte dohody a robia za 300 eur. Nemôžu robiť za 300 eur. Musia mať znížené odvody a minimálna mzda musí byť minimálne 500 eur. A ja vám poviem aj prečo. Tam máme u absolventov škôl, to je trošku iná kategória, kde bude mať podnikateľ úľavy. Nebude platiť ani odvody, ani dane za tohto absolventa, ktorého zoberie. Na 3 roky to tam máme. Takže ja si myslím, že po týchto absolventov škôl a bude záujem ďalej. Budeme dávať štartovací kapitál živnostníkov. A nech mi nikto nehovorí, že na to nie je. Nebudeme dávať stimuly Korejčanom. Tento si chce otvoriť živnosť, ja som mala aj takú otázku, že aj absolvent školy by si otvoril živnosť, prečo nie? Dostane stimul. Štartovací kapitál sa tomu hovorí. A ja si myslím, ja som podnikateľka, určite by som, keby som mala nižšie odvody, tak by som určite zaplatila tomu zamestnancovi vyššiu minimálnu mzdu, určite. Ja som síce nikdy nezamestnávala svojich zamestnancov za minimálne mzdy, ale toto sa musí proste zmeniť. Ale je to určitá úľava, skutočne. Ďakujeme za všetkým, ktorí píšu nie otázky, ale že budeme voliť Noriku a tak ďalej. Ďakujeme za podporu. Ďakujeme za podporu, ale pýta sa Tinuš Sucha z Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka. Dobrý deň, čo môžeme od vás očakávať, keď budete v parlamente? Čo bude s 20% DPH a s nezamestnanosťou? Tomu som sa už vyjadrovala. DPH, 20% na DPH. My hovoríme, alebo máme v svojom programe, že musíme znížiť DPH na základné potraviny. Samozrejme, to sa bude prísne kontrolovať, aby sa to nezneužívalo. To máme na to opatrenia a na farmaceutické výrobky. Toto sme deklarovali hneď na prvej tlačovej konferencii, že s týmto jednoducho pôjdeme. Čo sa týka nezamestnanosť, čo sa týka aj nezamestnanosť absolventov, teraz pred chvíľočkou som to vysvetľovala. A iné sú to naše priority, toto. Filipák Marian z Akadémie policajného zboru v Bratislave sa pýta. Chcem sa opýtať, keď budeš mať tú moc, Kati, aj ty budeš naďalej odpočúvať celé Slovensko, respektíve všetkých úradníkov, to je policajtov, sudcov, lekárov a tak? Ja som odpočúvaná osoba, ďakujem za otázku, čiže ja som veľmi liberálny človek, ja mám rada slobodu a k tomuto, čo si povedal teraz, sa vyjadrím vo videu. No. Rád by som sa opýtal, vy mi niektorí normálne čítate myšlienky. Pýta sa Michal Honza. Rinko. Rád by som sa opýtal, čo si myslíte o ľuďoch, ktorí budú cez kauzu Gorila voliť zločinca, ako je predseda SDKU, a čo si myslíte, že ľudí vedie k tomu vyjadriť týmto ľuďom dôveru? Neviem to pochopiť. Skutočne pred chvíľkou som sa k tomu vyjadrovala, vyjadrím sa presne k tomuto aj vo videu. Normálne mi niektorí čítate myšlienky, už som aj to povedala. Neviem, ako ja som z toho... Ja neverím, že majú toľko... buď som naivná, alebo som taká sprostá, ale ja neverím skutočne, že by im ľudia dali toľko, že by sa dostali do parlamentu. Proste nechce sa mi tomu veriť. A keď to bude teda opačne, tak ja budem z toho dosť smutná. Fakt, ja som ako... No potom ja už neviem, potom už je... ja neviem, čo mám na to povedať. Ale ja si niekde v kútiku duše si myslím, že sa to nestane, že by sa dostali do parlamentu.
Ja som to už hovorila aj predtým. Neverím tomu. Dominika Hrabeková sa pýta, dobrý podvečer. Chcela by som sa opýtať, aký máte názor na Maďarov v slovenskej politike. Nemyslíte si, že majú v parlamente príliš veľa priestoru v porovnaní s maďarským parlamentom, kde nie je žiadna slovenská strana? Viem, to je taká otázka haklivá, vy ste jak moja sestra, tá sa ma to tiež furt pýta. Veľa ľudí, veľa názorov. Čo mám na to povedať? Viete, volia ich ľudia, do toho parlamentu sa oni sami neposunú. Volia ich občania, sú to občania, neviem, maďarskej národnosti. Ja zase poviem aj to, že stále sa tu vyťahovala, pamätáte sa, autonómia Južného Slovenska, 22 rokov s tým Slotan narába, 22 rokov, každé 4 roky zdôrazňuje túto problematiku, vyťahuje maďarskú kartu. Ja to nebudem robiť toto. Ja proste toto mňa tu nejak netrápi, nič také sa tu nedieje, že by tu boli nejaké občianske nepokoje, čo sa týka ľudí, občanov, ktorí majú maďarskú národnosť. Myslím si, že títo ľudia tu pracujú, platia dane, platia odvody, vychovávajú tu svoje deti. Ja neviem, že by sme im zakázali ako maďarsky hovoriť, alebo že nie sú v parlamente Slováci v Maďarsku. Za to nemôžem ani ja, ani vy. Neviem na túto otázku tak odpovedať, ako by ste si možno vy predstavovali. A nebudem ja vyťahovať maďarskú kartu. Toto nie je môj štýl. Máte zo svojich kandidátov niekoho, kto vie riešiť, alebo aký máte názor vôbec na železničnú dopravu na Slovensku? Pretože ak to porovnám s inými krajinami v EÚ, tak je to katastrofálne. Držím palce, máte môj hlas. Máme takýchto odborníkov tam a ešte vás chcem uistiť aj o to, že viete, nikto nezjedol múdrosť sveta, ani ja, ani Števica, ani Kolbušická, ani nikto, kto sme tam na kandidátkach. Každý má určitú oblasť. Ale my, tak jak sme deklarovali, v prípade, že by sme sa do toho parlamentu dostali, alebo v prípade účasti vo vláde, čo si celkom dobre neviem predstaviť, že s kým, v tomto momente sme za vládu odborníkov. My nebudeme, ja vám tu prisahám, žiadny z kandidátov, ktorý kandiduje do parlamentu, nepôjde do exekutívy. Neexistuje. Oslovíme odborníkov, aby jednoducho bola tam tá odbornosť, budeme oslovovať aj ako poslanci odborníkov, aby nám vypracovali tie témy alebo tie zákony, ktoré my považujeme za podstatné, aby to bolo zrozumiteľné, aby sa to dalo schváliť, aby to proste všetko bolo tak, ako to má byť. A určite to železničnou dopravou sa budeme zaoberať. A ešte takú poznámku, že však Dzurinda bol železničiar a vidíte, jak to dopadlo, bol odborník. Vidíte sami, kde to všetko, presne tie vaše otázky sú v najlepšom poriadku, lebo smerujú taká oblasť, taký bordel, všetko je tu v marazme. Proste jednoducho je to tak, ako to je. No, pokiaľ vám stačí táto odpoveď, ale určite, tak jak som aj hovorila, budeme sa vrácať k týmto témam, pokiaľ sme sa do parlamentu dostali, budem to všetko sa s vami o tomto rozprávať a skutočne to budem brať úplne seriózne a vážne. Miro Pajko Cibik sa pýta: Dobrý deň, som prvovolič a budem voliť vás, lebo ste mi sympatická svojimi názormi a kvôli tomu sa mi mnoho ľudí smeje, ale ja ich mám v piči, lebo som slobodný človek a nechcem voliť gorily, ale normálnych ľudí s jasnou víziou, ako by malo Slovensko vyzerať. A chcem sa opýtať, že v prípade, že sa dostanete do parlamentu, ako budete stíhať politické záujmy a taktiež aj vaše podnikanie, keďže ste už teraz dosť zaneprázdnená podnikaním. Ďakujem za odpoveď a držím palce vo voľbách. Keď už sa vy nedostanete do parlamentu, tak to už asi začnem strieľať politikov. No, čo sa týka môjho podnikania, nie som až taká vyťažená. Viete sám dobre, sa budeš musieť zbaviť, že sa budem musieť
firiem zbaviť, jednoducho nebude môcť byť ani konateľ firmy, takže vlastne toto už mám vyriešené. Mám takých zamestnancov, ktorých som nedávala na kandidátku z tohto dôvodu, nie sú ani členmi strany, ani kandidáti na kandidátke mojej strany, ktorí sú u mňa už roky a títo vlastne prevezmú firmu a budú ďalej jednoducho podnikať. Máme tie modné značky, vlastne šijeme tie odevy, takže týmto vlastne sú to ľudia odborní, ktorí sú dlho u mňa, čiže nebude vôbec žiadny problém a väčšinou už teraz aj oni o to starajú, takže v tomto nevidím žiadny problém a nikdy tu vám sľubujem to, že keby som bola poslankyňou Národnej rady, v živote by som nekandidovala ja osobne na žiadneho primátora, na žiadneho starostu, ani tieto záležitosti. Budeme vysielať svojich kandidátov, tak ako som aj povedala, keď bude záujem z vašej strany do komunálnej politiky, my podporíme každého, kto chce niečo skutočne pre Slovensko urobiť. Takže asi možno stačí, neviem. Eduardo Plučinský z Lesníckej školy. Pekný podvečer, pani Norika. Už ste povedali, že by ste chceli pomôcť malým živnostníkom, no zaujíma ma, do akej miery, približne o koľko by ste znížili odvodové zaťaženie? Odvodové zaťaženie by sme znížili o dosť, to vám môžem povedať, minimálne 30 až 40%. Ja by som to dala na polovicu. A my tam máme aj tú zdravotnú poisťovňu, my sme za jednu zdravotnú poisťovňu, aby bola jedna a vlastne sporiaci systém. Hej, to sa potom bližšie môžeme to niekedy rozviesť, nie je toľko času a že koľko tie odvody, tak jak som povedala, ja uvažujem aj o polovici. Aby to bolo pre toho, aby sme zase sa tu nehrali, že niekto vám povie, že vám zníži odvody a potom vám ich zníži o 3%. Takže toto my robiť nebudeme. Budeme hovoriť rovno, budeme hovoriť pravdu a budeme hovoriť tak, jak to je. A ja vám garantujem, že pokiaľ by som sa do toho parlamentu dostala, všetko budete vedieť, čo tam je. Každý jeden deň bude zmapovaný a každý jeden deň budem o tom informovať verejnosť. Toľko tlačoviek, koľko ja budem mať, ešte Slovenská republika nemala. Ďalšia otázka. Dominika Uhríková sa pýta. Dobrý deň, pani Nora, budeme vás voliť a držíme vám palce. Chceme sa opýtať, aký máte názor na projekt Európske hlavné mesto kultúry? Nepoznám tento projekt Európske hlavné mesto kultúry. Niečo som o tom počula, ale len tak letmo a nebudem sa vyjadrovať k veciam, ktoré, viete čo, ani ma nezaujímajú, keď vám mám pravdu povedať. Takže asi toľko. Majka Korimová sa pýta. Dobrý večer, Mojsejovci. Sme študentky z obchodnej akadémie v Lučenci a teší nás, že vo voľbách sa konečne objavila nová tvár, ktorá prináša múdre názory a teda je konečne možnosť dobre voliť. Sme prvovoliči a nás ste presvedčili. Veľmi vám fandím. Ďakujeme, že ste úprimná a jediná, ktorá povie pravdu. Radi by sme sa opýtali, čo máte zahrnuté na prvom mieste vo vašom volebnom programe pre mladých. Ďakujem za odpoveď. Dievčatá, že ste z obchodnej akadémie, ste prvovolička, ja mám obchodnú akadémiu, či sme kolegyne. A už som neraz hovorila, že čo máme prvé. My tam máme tú priamu demokraciu, máme tam to referendum, ktoré chceme zmeniť zákon o referende. Ja osobne strašne chcem tú priamu demokraciu a ja budem s tým narábať, lebo ja vidím v tom bič na korupciu, niekoľkokrát som sa už o tom vyjadrila. A presne tie priority, ktoré som hovorila, zvýšenie minimálnej mzdy, zníženie odvodov, do piči, jak to všetci sľubovali. Nikto to neurobil. Máme tam tú valorizáciu dôchodkov, úmernú inflácii, aby to nebolo skutočne len na papieri. Nemôžu ľudia žiť, prosím vás, pekne z takýchto žobračeniek. Ale aj chceme aj to, aby bol rozdiel medzi tými, ktorí pracujú a ktorí nepracujú. A vrtá mi stále tá otázka v hlave, čo mi dal ten prvý chlapec, alebo pán to bol, o tom úrade práce s tými razítkami a s tými výberovými konaniami. Ja hneď si toto zapíšem, proste jednoducho aj toto sa tiež bude musieť zmeniť, lebo to je veľmi dôležité, že by nechodili tí ľudia, ktorí nemajú prácu a tí skutočne, ktorí chcú pracovať tam s tými razítkami a nehľadal úrad práce, im má hľadať prácu.
a nie ich šikanovať s nejakými razitkami, aby tam chodili každý mesiac. Takže to je v skratke ten program, ktorý som vám, dievčatá, povedala, chodte voliť, už len preto, že vy ste na tej obchodnej akadémii a ja mám obchodnú akadémiu, lebo som niekde začula, že nemám žiadnu školu, ale mám. A ešte som mala aj čisté jedničky, takže určite mám. Lebo raz som sa niekde dočítala, že ledva zmaturovala, čo nie je pravda. A ja som mal stále trojku schovania. A mala som taký odbor, že všeobecná ekonomika, ja som chodila tu na Watsonovú, na ekonomickú školu, takže to bola ešte stredná ekonomická škola. Ja som mal stále trojku schovania, lebo som nemal dobrý kadrový profil, lebo som nesúhlasil s názormi komunistickej strany Československa. A ešte musím povedať to, že strašne som nemala rada účtovníctvo. A keď som skočila, že som povedala, Ježiši Kriste, toto v živote nikdy nebudem robiť. Aj tu mám cigaretu. Že v živote nebudem robiť účtovníctvo. Hádajte, že čo som robila účtovníctvo. No, takže asi tak. Ale to je dobrá škola. Tam by ste mali nájsť uplatnenie, len sa dobre učte a študujte, lebo ako účtovníctvo stále bude treba. Všetky, čo ja poznám, čo chodili teda predtým na to ešte ekonomickú školu, všetky mali robotu. Ako všetky si našli. Robili účtovníctva, ako na živnosti a tak, takže... Toto vidíte jedine na facebookovej stránke strany Slobodné slovo. Kedy moderátor... Beata Toporová so mnou môže si zakúriť, lebo nám povedala, že ona už dneska nebude sa nič pýtať, lebo ja už som mi na všetko zodpovedala, že bude ma počúvať, prípadne si so mnou zapáči. No tak že môžeme si zapáliť. Koľko je hodín, mi povedzte, lebo... Je teraz 17:27, pýtame sa, Lenka Kopčeková z Nitry sa pýta, pani Norika, držím vám palce. Chcem len povedať, že máte zdravý názor na vec a takých odvážnych a bojovných ľudí ako ste vy by malo byť viacej. Chcem sa len spýtať, ak by ste sa teda dostali do parlamentu, s kým by ste sa spojili, s akou stranou, respektíve k akej strane ste priklonená najviac? Ja viem, že tam nie je moc na výber, ale iba tak pre zvedavosť, s akou stranou by ste sa spojili. Vieme o tom, že napríklad Smer, keby vyhral, voľby sa asi zrejme spojí so stranou KDH. S kým by ste sa spojili vy? Ďakujem a držím palce. Pozrite sa, ja si myslím, tiež som toho názoru, že vyhrá Smer. Teraz sa bavme otvorene. Vyhrá Smer. Smer bude poverený zostavením vlády. Teraz nie je tam na výber, tak ako ste sami povedali. Ja si neviem predstaviť, že by Smer išiel z KDH. Ja si to neviem predstaviť. Lebo Fico hovorí, že zlepenec pravicový. A toto by bol aký zlepenec? To by bola katastrofa. Ja absolútne v tom momente neviem, pretože neviem, či by mi splnili tieto podmienky, ktoré ja mám, ktoré mám v svojom programe a ja ich chcem plniť, tieto podmienky. Ja nechcem sa zapredať tomu, že s niekým sa spolčím a potom budem hovoriť, ale viete, však to málo percent sme dostali takto, ako oni nechceli. Toto neobstojí. Potom sa treba skutočne rozhodnúť pre tú opozíciu a byť ich tam dovtedy, dokedy jednoducho sa toto všetko nepresadí, ľudia budú musieť ísť do ulic a jednoducho zmeniť toto. Ja len pevne dúfam, že sa tieto gorilie strany, Sastra, SDK, nakoniec aj KDH, jak to mám očené, Mosty pre Boha živého, že sa nedostanú do parlamentu, lebo to bude, ja vám hovorím, nebude dobré. Nebude to dobré. Andrej Chromeček sa pýta, pani Mojsejová, nemyslíte si, že by sa mala znížiť hranica trestnej zodpovednosti, alebo naďalej budú naši mladí rómski spoluobčania beztrestne terorizovať nás? Nerozumela som teraz takto otázke. Ja ti to poviem tako laicky, proste jednoducho mladí rómski spoluobčania páchajú trestnú činnosť a nie sú za to postihnuteľní. Či by nebolo vhodné znížiť trestnoprávnu zodpovednosť? No, čo sa týka trestného poriadku, ja mám naštudovaný trestný poriadok, lebo som bola nútená si ho naštudovať a ten celý trestný poriadok, ktorý dnes existuje v takej forme, ako existuje, je zlý. Že budeme sa určite zaoberať novelizáciou tohto trestného poriadku, pretože tam nie len toto sa bude musieť zmeniť, ale bude sa tam musieť zmeniť veľmi veľa vecí. Takže určite... Marcinová Timea sa pýta, čašnička z Gazdovskej pivnice. Dobrý deň, Norika, držím vám palce, pôjdem vás voliť, lebo ste správna žena a nedávate si servítku pred ústa.
Chcela by som sa vás opýtať, ako budete riešiť odvody, aby nás mohli podnikatelia zamestnať na TPP, aby sme mohli byť už plnohodnotní ľudia Slovenska. Ja pracujem ako čašnička a už 3 roky som na dohodu. Nikto mi nechce dať zmluvu a vyhovárajú sa, že nemajú peniaze a že sú vysoké odvody. A nič mi neodchádza do dôchodku a ešte ani neplatia odvody. A včera som sa dozvedela, že neplatí môj zamestnávateľ ani sociálnu poisťovňu. Mám už toho dosť. Pokiaľ sa nedostanete Norika do vlády alebo do parlamentu, ja zbalím cáky páky a odchádzam do zahraničia. Ja pôjdem s vami. No, to je presne to, čo ja hovorím. A toto ja chcem. Lebo ja viem, o čom hovorím. Ja vám... toto sa musí zmeniť. Ľudia musia dostávať do rúk pracovné zmluvy. Na toto ja si posvietim. A aj podnikatelia, ktorí teda, lebo nie všetci sú ako tiež košer, budú tam prísne kontroly, budú musieť ľudia dostávať do rúk pracovné zmluvy, budú musieť byť presne, ako hovorí, plnohodnotní ľudia v tejto spoločnosti, ale takisto na druhej strane sa musím zastaviť tých podnikateľov, že tie odvody sú obrovsky vysoké. Takže tak. A ďakujem za podporu. Robert Slivka sa pýta, kuchár z Euroxenia Hotel Management. Trošku otázka na odľahčenie. Pani Mojsieva, ak budete v parlamente, budete aj naďalej vo svojej firme pracovať alebo nie? Budete to časovo stíhať a môžete sa zaručiť za svojich ľudí na kandidátke, čo sú na vysokých číslach? Áno. Pozdravujem a vidíme sa vás v nedeľu o 5 minút 12, dúfam. Dostala som tam pozvánku o 5 minút 12. Ale musím povedať aj to, že vyjadrovala som sa k tejto otázke. Ja, ako keby som sa dostala do parlamentu ako poslanka, ja nesmiem mať firmy, nesmiem podnikať a mám to, hovorím, ošetrené. Zo zákona nesmiem podnikať, takže určite to mám ošetrené, mám už jasno, kto bude viesť firmu, je to úplne jasné, takže toľko. A čo tam ešte bolo? Že za tých ľudí, že či ako... Na kandidátke samozrejme. Ja takto prvú 30 som vyberala ja osobne, a ostatných kandidátov, niektorých som vybrala ja do tej 50-ky, niektorí mali možnosť aj podpredsedovia strany vyberať kandidátov, aj niektorí členovia, ktorí mali tú možnosť vybrať kandidátov, ale prvá 30-ka to vám ručím ja, nebojte sa, mám to ošetrené dobre. Viktória Alexovičová sa pýta, chcela by som počuť váš názor na tému zdravotných sestier, keďže do konca minulého týždňa museli odovzdať nejaké tlačivá, kde im odrátali z povýšenia 3 roky materskej plus ďalšie roky, ak boli na materskej dovolenke. Dosť ma to zarazilo. Prišlo mi to dosť nefér, aby matka kvôli tomu, že má deti, bola nižšie platovo ohodnotená. Poprosím odpoveď na otázku. Už som vám viackrát písala. Na to máš odborníka Žáka, ne? Ale ja toto vám neviem tak zodpovedať odborne, nechcem sa tu blamovať, ale ja sa spýtam pána doktora Žáka a dostanete tú odpoveď. Len viete, ja viem, že vy ste písali len teraz, skutočne my nemáme toľko času sa tomuto venovať, lebo viete, čo máme, však je pred voľbami jeden deň, ale ja si myslím aj tí, čo písali maily a chceli nejaké odborné rady a tieto, že všetkým bolo zodpovedané, lebo ja som tie maily posielala našim kandidátom jednotlivo, u ktorých viem, že ktoré oblasti majú na starosti, takže neviem sa k tomuto teraz tak až vyjadriť a vám poviem, že mi ani tak až nemyslí, lebo som už tak vynervovaná a unavená, že mám toho dosť. Patricia Žigrajová, Gymnázium Košice, Alejova 1. Dobrý deň. Chcela by som sa opýtať, čo si myslíte o kauze Diamantové bane? My máme jedného kandidáta, Jožka Holečka. A ten ma neustále otravuje s tou diamantovou baňou. Ja viem, čo to je tá diamantová baňa, ale je to také na strane diamantovabaňa.sk. No a že aký mám na to názor? No špinavosť najhoršieho zrna, však to ten, kto vie, čo to je diamantová baňa, tak vie, že čo sa tam všetko udialo. No a môj názor je taký, že ďalšia gorilia kauza, alebo ako by som to nazvala, to už bolo strašne dávno a neviem,
Neviem, ale hovorím, sú v našej strane aj na kandidátky ľudia, ktorí neustále narábajú s diamantovou baňou, tak ako vy. Takže určite by ste si dobre podebatili. Takže toľko môj názor na odľahčenie. Ďalšia otázka. Ale to by sa Jožko Holečko tak potešil tejto otázke, že to si neviete predstaviť. Tu znie otázka, že či máme diamantovú baňu alebo nemáme. Ja sa pripojím. To vedia Neviem, či páni máme, zo Slovenskej neviem. informačnej služby alebo z bývalej ešte Československej. Ale Ďalko určite by vám vedel odpovedať. Ale Galko, ktorý má uši Dobre, všade, dávaj. by vedel, lebo dnes som nevedel sa ani dovolať nikomu. Nepočuli ma každé druhé slovo. Čiže, ale dobre. Toaletný papier používame tento, aby ste ešte vedeli tam, pani Eštebáci, či Siskali. Ďalej sa pýta, ešte teraz mi napadlo, že s Anou Belousovou, keď ste stali vedľa seba v Markíze v relácii parlamentné voľby 2012, tak nie len, že ste vyzerali obe veľmi sympaticky, ale mal som pocit, že Anna sa na teba usmievala a súhlasila s tým, čo hovoríš. Nechcete dať vaše podobné záujmy nejako dokopy? No, bolo by to možné, pokiaľ by sme sa dostali obidve do parlamentu. Ja, čo som mala možnosť s pani Belousovou sa rozprávať, tam, čo sme sa rozprávali, sme trošku času, aj v teatrojke. Ja si myslím, že je to veľmi sympatická osoba a ako... Úplne inak, ako ju prezentujú médiá. Tiež úplne presne inak, ako ju prezentujú médiá a bolo by to zaujímavé, ale viete, to všetko rozhodnú ľudia, rozhodnú občania zajtra vo voľbách. Zajtra sa to všetko rozhodne. Martin Marto Galo sa pýta zo Slovak Univerzity. Ešte jedna vec. Môžete prosím na konci tohto videočetu povedať, kedy bude k pozretiu to vaše avizované video dnes večer? Povedala by som to určite na konci chatu. Ako náhle skončím, natočím video a niečo musíme sa aj napiť, aj psom dať niečo jesť. Ja predpokladám, neviem, koľko je teraz hodín, 6 či koľko? Je teraz 17:38 nejak o 633 nezodpovedaných otázok. 633 nezodpovedaných otázok. Väčšina, ale nie sú otázky. Ale už odpoviem na to, že okolo 8 by to malo byť večer. Väčšina nie sú otázky, ale sú to také povzbudenia. Ďakujeme za to. Ďakujem za podporu všetci, ktorí píšete, že mi dáte hlas, že ma podporujete. Veľmi pekne vám ďakujem. A ďakujem za všetko. Celý čas, ktorý ste boli na Facebooku, písali ste komentáre, komentovali ste situáciu, držali ste mi palce, pozerali ste videá. Veľmi pekne vám ďakujem. No, Dosť ma to aj prekvapilo, lebo je tu strašne veľa ľudí. Včera tu bolo enormné množstvo ľudí, ja sa bojím povedať to číslo, koľko ľudí sme mali tu na Facebooku. Je to číslo nenormálne. Jakub Kelemenko, to sú podobné otázky, ale venujeme sa každému jednému z vás, aby ste nepovedali, že nebola vaša otázka zodpovedaná. Norika, ja vás jednoducho milujem. No tak to sme dvaja. Dobre, všetkých prehováram, aby vás volili a som rád, že ste sa rozhodli ísť do politiky. Dúfam, že tieto voľby vyhráte a dúfam, že tam spravíte konečne poriadky, pretože vy na to máte. Držím vám všetky palce aj na nohách a moja otázka znie, na čom by ste začali pracovať ako na prvom, že sa dostanete do vlády? A čo hovoríte na to, že niektorí ľudia sú stále ochotní voliť gorily? No presne, k tomu som sa už vyjadrovala. Ja neviem, tomu ja nerozumiem, neviem si to zrovna nejak v hlave, že prečo a čo by som urobila prvé. Ja som povedala tie priority, ja som povedala to referendum, priama demokracia, zníženie odvodov, pracovné zmluvy do ruky ľuďom, zvýšenie minimálnej mzdy, tá valorizácia dôchodkov tu takisto musí prísť a nastaviť spravodlivo sociálny systém, aby bol rozdiel medzi tými, ktorí pracujú a nepracujú, ale teraz to myslím v dobrom, aby sa proste oplatilo robiť, lebo ja chápem aj tých ľudí, ktorí jednoducho sú na úrade práce, ponúknu im nejakú prácu, zle platenú, neadekvátnu ich vzdelaniu a to si myslím tiež, že potom si ten človek povie, však sme ľudia, tu si to môžeme povedať, že ja vám na to jebem, ja radšej budem doma. A to má pravdu, ja s tým súhlasím. A toto sa musí zmeniť. Toto proste jednoducho sa musí nastaviť tak, že už konečne
po 22 rokoch tých pojebaných sľubov sa toto musí zmeniť. Proste musí sa tu oplatiť robiť. Tí ľudia, ktorí končia tie školy, aj učňovky, aj maturity, ktorí majú aj vysoké školy, jednoducho musí sa toto zmeniť. Oni musia nájsť uplatnenie. Toto všetko sa musí, proste, ja neverím tomu, že sa to nedá. Ale oni na to serú. Vidíte sami, 22 rokov, samé kauzy, samé škriepky, každá pojebaná televízna debata o ničom, dopredu nacvičená otázkami, akože možno sem tam nejaká škriepka, vy toto, vy hento, vy tamto a nikdy ten občan je v riti, nič absolútne nezaujíma. A keď už raz nemajú o čom, začnú nám tlachať makroekonomické výsledky, na čo my sa môžeme v skutočnosti, ja už aj teraz poviem, vysrať. Pretože ja viem, že aj to je dôležité, ale pokiaľ ľudia nepocítia, že niekto pre nich do tu niekto niečo urobí, tak jednoducho sa z toho miesta nepohneme, už nebude ani nálada. A ja vám hovorím jedno, keď sa títo ľudia znovu dostanú do parlamentu, ja neviem, či sa niektorí fakt nevedia uvedomiť, my budeme na Vianoce na uliciach a nebudeme mať už ani tie kľúče, ktorými sa štrnga, ako toto nie sú srandy. Každý 5. človek má exekúciu dnes. To ako, ja neviem. Budú štrngať guľami. Ďalšia otázka. Dobrý deň, chcel by som vedieť váš názor alebo radu, čo robiť v tejto situácii, v ktorej som. Stále ako si nemôžem zohnať prácu, takže momentálne brigadujem v Tesku. V mesiaci december som sa kvôli zárobku musel odhlásiť z úradu práce, pretože som mal vyšší zárobok, než je dovolené. Pôvodne som sa chcel odhlásiť len na 1 mesiac, december, no pani na úrade práce mi povedala, že na 1 mesiac to nejde, tak ma odhlásila rovno na 3 mesiace. Keďže som bol odhlásený, musel som si sám platiť aj zdravotné poistenie, ktoré je pomaly 50 eur. Po čase som sa dozvedel, že sa ide odhlásiť aj na 1 mesiac a ja som zbytočne musel zo svojho zaplatiť toto poistenie, aj keď na to nemám peniaze. Chcel by som vedieť, či mám túto situáciu nejako riešiť, alebo to nemá zmysel. Ďakujem za odpoveď a zajtra máte môj hlas. Ďakujem pekne za hlas, ďakujem pekne za otázku. Je to presne to, čo ja hovorím, to je tu všetko na nič. Proste jednoducho málo peňazí za prácu, neoplatí sa robiť, sú tam kadejaké takéto problémy, ktoré tam opisujete. A toto, keď chcete, tak vám odpoviem mailom, ale vy ste mali potrebu sa vyrozprávať, čo je dobré, ste povedali svoj názor, ste povedali, v akej situácii ste a verte, že nie ste sám v takejto situácii. Musí sa to zmeniť, jednoducho sa to môže zmeniť zajtra, že tam hodíte ten lístok, že tam odvolíte skutočne tak, ako to cítite a ako ste doteraz mali možnosť to celé vidieť. Však sami musíte vidieť, že jak to ide dole vodou. Nevidíte, však všetci to vidíme. Peter Briatka Ulrich. Odpovedzte mi prosím na otázku, či sa bude meniť zákon o médiách, ako je rozhlas a televízia, aby boli konečne aj nezávislé a pravdivé informácie. To je presne to, čo ja hovorím. Ja znovu hovorím to. Priama demokracia. Čo sa stane, keď sa zmení vláda alebo politické zloženie na Slovensku? Vymení sa policajný prezident, vymení sa možno aj prokurátor, vymení sa riaditeľ slovenskej televízie a rozhlasu. Stále sa to prispôsobí politickým potrebám. A znovu sme pri priamej demokracii, čo ja hovorím, že tieto kľúčové posty treba, aby si volili občania Slovenskej republiky. Pretože tí, ktorých volíme a sú vo vláde, sú iba našimi zamestnancami. A keď máte zlého zamestnanca vo firme, jednoducho ho odtiaľ vyjebete. Tak treba vyjebať odtiaľ aj ich. Musíme toto, vám sa možno niektorým zdá, že to je že to je nejak vpredu, alebo nie je to možné. Vo Švajčiarsku priama demokracia jednoducho funguje. A preto tam nie je korupcia, pretože keď niekto kradne a oni ho tam dajú, jednoducho ho s lopatou stade dajú preč. A toho sa boja. Čiže buď budeš robiť pre občanov, alebo choď stade do piče. Toto je celé.
Jednoducho hovorím, tieto kľúčové posty musia byť volené občanmi. Občania sa musia konečne zapájať do veci verejných. Ja podľa seba viem, že nám to všetko znechutilo, lebo idete na jedno referendum, zúčastní sa na ňom 1 000 000 ľudí a oni povedia, že nie je platné. Aj ten zákon o referende sa bude musieť zmeniť, aby tieto referenda, aby sa ľudia naučili. Ono to vyjde raz, vyjde to 2-krát, vyjde to 3-krát a ľudia pochopia jednoducho, že sa to dá, že je to možné a budú chodiť k tým referendám. Budú chodiť. Ja viem, že Slováci nie sú takí sprostí, len sú ubití, neslobodní proste, lebo sa ich tu mačka, zastrašuje a bije a bije a bije. To je celé. Tomáš Kuzma z Košic sa pýta: Dobrý deň, pani Mojsejová. U nás v rodinke vás ideme voliť všetci, ako správni Košičania, lebo dúfam, že keby ste tam boli, tak by sa prestalo kašľať na východ Slovenska. Aký by bol váš plán riešiť túto regionálnu otázku? Ja, viete, veľmi dobre, však ma poznáte, žijem tu, ja neviem, už 50 rokov, takže poznám problémy, mám plno známych, či v Prešove, či v kadejakých dedinách na východe. Ovládam túto problematiku, ja snáď jediná z tých všetkých vašich východných politikov, ktorí ste volili, lebo však aj Dzurinda je z východu, aj Mikloš je z východu, oni už sa k tomu ani nepriznajú. Nebudem, aj v prípade, že by som sa dostala do parlamentu, nebudem meniť sídlo strany ostane tu v Košiciach na Čermavskej ceste 88. Budem tu pre nás aj pre Košičanov, pre východné Slovensko a určite sa budeme snažiť, aby sa tento rozdiel medzi západom a východom vyrovnal. Lebo vieme, že či sú rozdiely v platoch, sú rozdiely v uplatnení, že nie je tu toľko práce, koľko je treba na západe. No ale to takisto, viete, všetko, nemáme tu diaľnice 22 rokov, to všetko so všetkým súvisí. Ja samozrejme, že nedá sa to hneď urobiť, ja som si toho vedoma a zase, týž tam, čo tam ja navarím, keď dostanem nejakých 5%? Ako jednoducho ľudia musia ísť zvoliť, musíte ich presvedčiť, jednoducho všetci, ktorí pôjdete k urnám zajtra, neviem, choďte aj večer, ak je na niekoho, prosím, to hovorte, lebo ja neviem, to bude, ja v nedeľu dostanem infarkt, ja uvidím, že sa Dzurinda dostal do parlamentu s Miklošom, ja normálne zinfarktujem a potom už tu skutočne nemá význam nič robiť. Koniec, bodka. Posledných 10 minút do 6. hodiny nám ostáva, takže posledné, už 10 minút vydržíš. Posledné otázky. Chcel by som sa spýtať, pýta sa Robo Gálik, volím číslo 25. Myslím, že za tisíce ľudí boli zamestnaní, podnikatelia im zostali tisíce dlžní za prácu, mali úvery, nevládzali ich splácať, tak ich začali exekuovať. No. Tak takí ľudia musia robiť na dohodu, lebo exekútor by im zobral všetko a ostali by na ulici. Dá sa dačo vôbec urobiť aj pre takýchto ľudí? Dá sa pre takýchto ľudí urobiť niečo, lebo ja už o tých exekútoroch mi písali, dostali som veľa mailov, dostala o tom, aj sme na to odpovedali a pokiaľ, nebudem to ja teraz tu všetko rozvádzať, si zoberte český model exekúcie a tento tu chceme my dať. Hej? Ale samozrejme, že ja viem, že vy sa pýtate na to, že jednoducho, či je toto možné, nikto za to zodpovedá, podnikatelia jej vyhodili. A to jakí podnikatelia boli? Naše slovenské alebo? U nás boli zamestnaní ľudia, ktorí sú exekuovaní, nedostali výplaty a oni mali pôžičky, ktoré nevedeli splácať. Ja rozumiem, že nedostali výplatu, mal úver, nedokázal to splácať. Preto hovorí, že musia robiť na dohodu, aby im exekútor nesiahol na všetko. Ale poďme ďalej, je tu strašne veľa otázok, je tu ešte 700, ale to potom sa ešte odpovie komentármi. Takže ďalšia otázka. Chcela by som sa spýtať, že ak budete v parlamente alebo vo vláde, či chcete naďalej ponechať spoplatnené štúdium tých, čo študujú na viacerých vysokých školách alebo prekročili štandardnú dĺžku štúdia, je lepšie podporovať Rómov, ktorí nemusia platiť za nič, alebo študentov znevýhodňovať? No určite nie som za to, aby sa študenti znevýhodňovali, a určite nie som za to, aby sa spoplatňovali. To ani nezodpovedá, teraz možno poviem niečo, ale nemyslím to zle,
nezodpovedá to ani úrovni nášho školstva, ktorí chorili do systému ľudí, ktorí nemajú uplatnenie. A nie som za spoplatňovanie školstva, ja osobne nie. Pani Mojsejová, ak sa dostanete do parlamentu, vedeli by ste zabezpečiť zrušenie privatizácií, aby podniky, ktoré vybudovali naši rodičia a starí rodičia, nehumplovali naďalej zlodeji? Ja som sa už k tomuto vyjadrila a poviem to úplne otvorene, poviem to jasne a ja som nikdy nebola za privatizáciu strategických podnikov. Nikdy som za toto nebola. Ja si myslím, že malo by to sa ponechať v rukách štátu, ale zase druhá vec, nie takýmto zlodejom, pretože si vymyslia, viete, to, že sa neprivatizuje, ešte neznamená, že tu nie je korupcia. Nejaké tendre sa povymýšľajú, do tých štátnych podnikov sa znovu dostanú ľudia, ktorí sú politicky blízki tej strane, ktorá je práve pri moci. Čiže znovu hovorím, ja to hovorím neprivatizovať a priama demokracia, znovu voliť do týchto štátnych podnikov ľudí, ktorí nemajú absolútne nič spoločné s politikou, odborníkov. Ďalšia otázka. Dobrý večer, pani Nora. Chcem sa spýtať, či si nemyslíte, že priama demokracia môže byť takou dvojsečnou zbraňou, nakoľko by o vážnych veciach rozhodovali laici, teda ľud. O vážnych veciach v rámci EÚ, slovenskej ekonomiky a podobne. Nemyslím si to, vôbec si to nemyslím. Stále rozhoduje občan. Oni sú múdrejší ako tí občania, veď tí občania ich tam volia. Prečo by občania nemohli, ja nehovorím, že o každej prkotine, ale o veciach verejných taký, že by si, podľa vás, si myslíte, že by bola dvojsečná zbraň, keby si národ zvolil prokurátora generálneho? Máme sa na toto pozerať, na tieto hádky? Na toto sa máme pozerať, že by si policajného prezidenta zvolili ľudia, občania tejto republiky, svojho policajného prezidenta, ktorý by chránil slušne občanov? Ja si vôbec toto nemyslím. Alebo že by sme si mali finančného riaditeľa voliť my. Pozrite sa, kde sme dospeli. Máme kolaps vo finančnej správe. Nevieme vybrať ani dane, veď to je hanba. Minister ešte stále, hoci aj poverený je na svojej stoličke, je toto možné? On sa nám smeje do ksichtu. Aj vyjadrím sa ešte dneska vo videu. Ďalšia otázka. Keď uspejete, pani Nora, v týchto voľbách, budete kandidovať aj v tých budúcich voľbách? Samozrejme. To bude pre mňa záväzok. Posledná otázka dnešného večera je, ja by som sa chcel vedieť váš názor na dnešno-ekonomicko-socialistický systém. A moja otázka znie, prečo by mali Rómovia, ktorí nepracujú, iba šikanujú druhých, brať sociálku veľkú, a slušný pracujúci človek menšiu. A tiež by ma zaujímal váš názor na to, ako by ľudia dostávali sociálku, keď budú mať odpracovaných iba 10 súvislých rokov bez veľkého prerušenia. To je odborná otázka. Ja som sa k tej problematike sociálnych dávok pre rómskych spoluobčanov už vyjadrila. Tak dáme ešte jednu otázku. Viete, ako som sa viac spýtal, toto som sa vyjadrila, pýtate sa ma na môj názor, v akom stave sa nachádza Republika ekonomicko-sociálnych, vyjadrila som sa jasnou rečou, budem sa ešte dneska vyjadrovať vo videu, ale už nie k tomu, lebo to už tam bolo vlastne všetko povedané, takže všetko, čo hovoríte, je pravda, chceme to riešiť. Ja som veľmi ostro, však ma nazvali, že som aj extrémistka, vystúpila voči týmto sociálnym dávkam a nakoniec sám pán, s ktorým som bola v diskusii, predseda rómskej strany, povedal, že oni sociálne dávky nechcú, že oni chcú prácu, pretože tieto sociálne dávky ich diskriminujú, takže uvidíme, čo sa s tým bude dať robiť, ale ja pôjdem veľmi tvrdo potom za každú cenu, to vám tu sľubujem. Tento týždeň som skoro dostala infarkt, keď som videla správanie našich top politikov. Čo si myslíte o tomto ich správaní? To vám poviem dnes vo videu, teraz už budeme končiť. Ďakujem vám všetkým ešte raz, že ste tu boli, že ste sa na mňa pozerali, že ste ma počúvali
po celý ten čas, nielen dnes, ale po celý ten čas, keď ešte nebol aj online chat, keď som vám dávala videá, nebojte sa, všetky vaše komentáre som si podrobne prečítala, nečítali žiadna asistentka, žiadny asistent, čítala som si ich ja, sem tam som sa tam aj zapájala. Všetkých vás poznám, ktorí si tam na tom Facebooku, tomu mi verte. Milé rada by som sa s vami aj stretla. Ešte raz vám veľmi pekne ďakujem. A v dnešnom videu sa vyjadrím k včerajšiemu volebnému súboju, ktorý bol odvysielaný na Markíze veľmi podrobne. Takže sa teším na vás približne o 20. hodine. Ešte raz všetkým vám veľmi pekne ďakujem. A voľte tak, aby sme sa nemuseli hanbiť. Aby nás neukrádali, aby neurobili z tejto republiky to ešte horšie, ako je. Takže ešte raz vám veľmi pekne ďakujem. Majte sa pekne, voľte a určite čoskoro sa stretneme. Ďakujem.